Čelko, mám prosím ťa, nemáš oheň. Nemám, ja som si strašne dala. Ty kokos, normálne, ja zháňam oheň asi 10 minút a nemôžem ani jeden. Ani jeden. Bože, daj mi oheň, prosím. Prepáč, chcel som sa ťa spýtať, či by si náhodou nechcela so mnou chodiť? Áno. Hej. Fakt nie, len keď na školu spadne meteorit. Tak čo?